Ahojte ľudia, vítam vás v dnešného videjka a dneska som bola v Novume a v Action. No a objavila som tam tento krásny waflovač, stál ma presne 9,99 a poďme si ho spolu otvoriť. Fakt vyzerá celkom dobre, že vraj najprv jednotka, proste nejako takto to má vyzerať. Môžete si na to dať, čo chcete. A máte tam nejaké také, že vraj natierky tam ukazuje. Poďme to otestovať. Ok, ja som to otvorila, ja som to ešte nevidela. A je to asi, vidím v kamere, že je to zabalené nejaké na vajíčka. Musíme to asi vytiahnuť, pravdepodobne. Dobre, to necháme tam. Tu je ten waflovač. Vyzerá nejak takto. My máme zelený. Celkom pekne vyzerá. A zvnútra je takýto. Tu máme návod na použitie. A to je všetko. Stačí trbe. Ideme sa pozrieť na ten postup. No, úprimne čakala som od toho trošku viac. Že tam bude tých viac vecí. A to je iba waflovač? Jaj, aha, to je iba waflovač, hej? Ja som myslela, že tu bolo aj k tomu takéto polevy, alebo ja neviem, napríklad niečo také. Tak ma celkom sklamali, iba trošku, ale inak je fakt pekný. Je taký, dá sa povedať, že prenosný, lebo je maličký, no je taký veľký, jak moja ruka, čo je celkom v pohode a myslím si, že fakt ho budem využívať. Možno ešte vydám videoko, ako sa mi podarili tie wafle a ja sa teším na ďalšie videjko a papa, určite si to kúpte, lebo fakt je to dobré. Papa.